Vítajte v reštaurácii Huntyfish. V areáli sa nachádza rybník, kde si môžete zarybárčiť aj bez rybárskeho lístka. Môžete si tu prenajať rybársky prístrešok s lôžkami, miesto na stanovanie, rybárske náčinie alebo grill. Je to vynikajúce miesto pre oddych, nachádza sa tu tiež detské ihrisko a vonkajší bar s veľkým altánkom. V tesnej blízkosti je vstup do historického parku Lednické rovne, kde sa môžete prejsť a načerpať pokoj a pozitívnu energiu. Reštaurácia disponuje aj parkoviskom. Vedľa areálu reštaurácie máme Fish and Agrofarmu, kde sa voľne pasie hovädzí dobytok a Daniel. S deťmi môžete navštíviť aj minizoo, ktoré je pár krokov od vstupu do areálu. Interiér reštaurácie je tematicky zariadený v rybárskom štýle, ponúka jedla našej aj medzinárodnej kuchyne, ako aj vybrané špeciality priamo z nášho vlastného chovu. Kapacita reštaurácie je 64 miest na sedenie vo vnútri a 64 miest na sedenie vonku. Variabilita priestorov umožňuje organizovať rôzne rodinné oslavy, posedenia, výročia, svadby vo vnútorných alebo vonkajších priestoroch a podobne. V areáli reštaurácie často organizujeme rôzne spoločenské akcie pre deti aj pre dospelých. Tak neváhajte, sledujte nás na Facebooku a Instagrame a navštívte nás. Tešíme sa na vás, Team Huntyfish.